Zdravíme všetky študentky, študentov, ako aj zamestnaneckú časť. Vítame vás pri tretej časti nášho diskusného projektu Tvárou v tvár. Dneska tu máme opäť, verím, zaujímavého hostia, ktorého sa vám trošku pokúsime priblížiť. Chceli by sme privítať teda nášho hostia, ktorým je pán docent Daniel Klimovský z katedry politológie Filozofickej fakulty. A teraz sa môžeme rovno pustiť aj na prvú otázku. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, prajem. Tak začneme takou rozohrievaciou, trošku matematickou otázkou. Ako dlho pôsobíte na Filozofickej fakulte? Táto otázka je jednoduchá a zároveň trošku komplikovaná. Ak sa pozriem iba na moje pôsobenie v pozícii pedagóga, tak práve som si to minule overoval. Pôsobím na tejto fakulte od 2. januára 2017. To znamená, na začiatku roka 2017 som začal moje pedagogické pôsobenie na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského. Predtým som už mal skúsenosť z Univerzitou Komenského, ale zároveň som mal skúsenosť s touto fakultou už predtým ako študent, pretože ja som zároveň aj externým doktorandom na katedre politológie. Takže mali ste vlastne možnosť z obidvoch strán si pozrieť štúdium. Áno, to štúdium som končil v roku 2009. Uh-huh. A ak by ste nám mohli priblížiť, ako vyzerala vaša študijná dráha, ktorá vás dovedla až sem na pozíciu docenta na katedre politológie? No ako som už naznačil, v roku 2009 teda som končil externé doktorandské štúdium na Filozofickej fakulte v odbore teórie a politiky. A ešte predtým som ukončil magisterské štúdium na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Ten profesný môj život začal v roku 2003 po samozrejme obhájení diplomovej práce a začal som ho na Fakulte verejnej správy Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. A toto obdobie trvalo s určitými prestávkami do roku 2009. Tie prestávky boli spôsobené tým, že som vtedy opakovane vycestovával do Nemecka, pričom tá najdlhšia prestávka trvala vlastne 2,5 roka, kedy som 2,5 roka kontinuálne bol na pobyte v Nemecku v rámci doktorandského štúdia, čo mi umožnila jednak Filozofická fakulta Univerzity Komenského a zároveň v tom čase aj môj zamestnávateľ Univerzita Pavla Jozefa Šafárika. A v roku 2009 som začal pracovať pre Ekonomickú fakultu Technickej univerzity v Košiciach. Ono to znie tak trošku zvláštne, pretože pochádzam z oblasti spoločenských vied, ale Ekonomická fakulta Technickej univerzity v Košiciach mala okrem iného aj odbor regionálny rozvoj a verejná správa. A teda celkom prirodzene sa tam ponúkala možnosť pre pôsobenie aj pre človeka, ktorý mal za sebou štúdium verejnej správy a verejnej politiky. A teda toto moje pedagogické pôsobenie na Technickej univerzite bolo ohraničené rokom 2014. Medzi tým v rokoch 2013 až 2015, to bolo také prekleňovacie obdobie, som pôsobil aj ako postdoc v Olomouci na Univerzite Palackého. A zároveň v tom čase potom som už aj ukončil spoluprácu s Technickou univerzitou v Košiciach a od roku 2014 od septembra som nastúpil na Univerzitu Komenského, ale najprv na Fakultu sociálnych a ekonomických vied. No a ako som už povedal, odtiaľ som sa potom presunul na Filozofickú fakultu. To bolo naozaj veľmi hutné, asi si to budem musieť doma ešte prehrať a urobiť si poznámky z toho. Každopádne v súčasnosti pôsobíte na katedre politológie Filozofickej fakulty UK a chcel by som sa opýtať, ako vnímate rôzne výroky aj z úst vrcholných politikov, ktoré napríklad hovoria na margo politológie o tom, že máme príliš veľa študentov politológie, alebo politológia už sa dá označiť za nejaký zbytočný vedný a študijný odbor. Že ako takéto výroky vôbec vnímate, pokiaľ teda vyučujete na katedre politológie? A plus by som k tomu pridal otázku, vedie štúdium politológie vyslovene k produkcii čisto politológov? Alebo povedzme ten študent, absolvent môže po štúdiu efektívne zúžitkovať tieto vedomosti z tohto štúdia aj niekde inde? Čo si myslíte? Ja začnem asi tou druhou časťou otázky. Keď by som sa spýtal, či niekto, kto absolvuje napríklad odbor strojárstvo, musí nevyhnutne skončiť v danej oblasti. A moja odpoveď znie, samozrejme, že nie. A rovnako to tak platí vlastne takmer pre každý odbor, lebo v prvom rade vzdelanie je nejakou hodnotou, ktorá vám napríklad rozširuje obzory. To znamená, ak niekto kritizuje to, že sa vzdelávajú mladí ľudia v akomkoľvek odbore, tak v zásade kritizuje to, že chcú si rozširovať obzory a chcú byť ako keby rozhľadenejší, čo je podľa mňa
do istej miery scestné. Samozrejme, to, čo hrá rolu u nás a na čo asi treba upozorniť, je, že mnohí si tú politológiu zamieňajú alebo ju vnímajú neúplne šťastným spôsobom. Týka sa to napríklad toho, ako sú prezentovaní politológovia v médiách. Tam často dochádza k zamieňaniu politických komentárov s vyjadreniami politológov. To znamená, že to, že ja produkujem nejaký komentár, neznamená, že som práve nevyhnutne aplikoval aj nejaké politologické vzdelanie. A to mnoho ľudí nerozlišuje. Zároveň to, čo je asi dôležité a čo treba povedať, politológia nevyhnutne nepripravuje na politickú dráhu. Hej. V politológii predsa učíme našich študentov poznávať to politické dianie, rozumieť mu, ale to neznamená, že ten človek je pripravovaný na kariéru nejakého politika, pretože úplne bežne, už len keď sa pozrieme na zloženie nášho parlamentu, tak tam objavíme pomerne veľa právnikov, lekárov, ľudí s technickým vzdelaním. A je to tak správne, lebo ten parlament predsa má odrážať aj nejakú kvalitu, ktorú má, alebo ktorú ponúka tá spoločnosť. No a politológovia sú v prvom rade tí, ktorí by mali rozumieť nejakým procesom, ktoré sa dejú v tom politickom dianí. Takže ak sa ma pýtate na to, či pre mňa je politológia nejakým odsúdenia hodným odborom, tak určite nie. A ono to súvisí, ako som už naznačil, aj s tým, že v prvom rade chceme predsa, aby naša spoločnosť produkovala rozhľadených a vzdelaných ľudí a práve ten výber alebo sloboda toho výberu je na nich. Ak trh ten vzdelávací rozhodne o tom, že tento odbor nebude populárny, tak jednoducho tí študenti sa nám neprihlásia. Otázne je, že či by tomu pomohlo to, že začne si štát objednávať de facto nejaké miesta a povieme si, že potrebujeme taký a taký počet lekárov a taký počet strojárov. No len potom to znamená, že zasahujeme do slobodného trhu. A práve začíname diktovať ľuďom, čo sa majú alebo nemajú učiť. A čo keď sa zmení doba nejako diametrálne? Chápem, že odbor ako medicína pravdepodobne bude vždy potrebný, ale zároveň nepodceňoval by som aj iné odbory. V súčasnosti pôsobíte ako prednášajúci na Univerzite Komenského, ale okrem tejto pozícii vás môžu diváci poznať napríklad aj ako autora expertných publikácií z oblasti verejnej správy, poslanca Mestského zastupiteľstva, posudzovateľa Slovenskej akreditačnej agentúry pre vysoké školstvo, ale aj ako člena zboru poradcov predsedu vlády Slovenskej republiky. Ak by ste si mohli vybrať nejakú z týchto pracovných pozícií, v ktorej ste sa cítili, dajme tomu, najkomfortnejšie, alebo že pre vás to bolo také najlepšie pracovať v takejto pozícii? Asi nebudem vedieť jednoznačne zodpovedať túto otázku. Ak sa pýtate na nejaký osobný komfort, tak v zásade snažím sa robiť veci, ktoré ma bavia. A tým pádom tá práca sa mi stáva do istej miery koničkom, ale samozrejme mám rád prácu, ktorá prináša výzvy. Ak sa pozriem na prácu pedagóga, je to kontinuálna výzva. Prichádzajú každý rok noví študenti a musím povedať, že za tie 2 desaťročia, ktoré pôsobím v pozícii pedagóga, naozaj tie generácie sa menia. A tí študenti sú pre nás výzvou. Musíme sa vysporiadať s novými typmi, alebo teda s odlišnými typmi vzdelávania, s novými metódami. Musíme reagovať na nové podnety, s ktorými prichádzajú títo študenti. Už len keď poviem, že počas bežných diskusí narážame na slangové výrazy, pri ktorých sa musím aj ja priznať, že nie vždy im rozumiem, tak to je tiež niečo, čo mi pomáha napredovať a čo ma naozaj baví, pretože mi zároveň bráni, aby som sám ustrnul alebo nejako stagnoval na nejakej pozícii. Práca, kde pôsobím ako expert pre Radu Európy alebo kde som pôsobil v zbore poradcov predsedu vlády, boli profesnou výzvou. Dopracoval som sa do istej pozície z hľadiska odbornosti a keď som bol oslovený, tak naozaj sám pre seba som zvážoval, či som pripravený na takúto pozíciu a ak áno, zároveň som sa snažil čo najlepšie pristúpiť k plneniu tých povinností a pre mňa je potom vždy spätnou väzbou to, že napríklad tá Rada Európy má opakovane zazmluvňuje a opakovane chce, aby som pre ňu robil tie výstupy. Takže z hľadiska tej expertízy som sa dostal na takú pozíciu, pri ktorej aj ja som si oveľa istejší svojimi výstupmi a viem, čo sa odo mňa očakáva v tej pozícii. Čo sa týka toho poradenstva pre predsedu vlády, je to do istej miery veľmi špecifická pozícia. Bolo pre mňa cťou i potešením zároveň pracovať čiastočne pre premiéra Hegera a neskôr pre premiéra Odora.
Boli to rozdielne pozície z hľadiska toho, čo sa odo mňa očakávalo a zároveň veľmi podobné. To znamená, že zaznamenal som aj odlišnosti v prístupe, ale zároveň boli tam aj veci, ktoré sa úplne prelínali. A to je niečo, čo človeka núti prispôsobovať sa a zároveň tým pádom aj rásť. Ja by som možno nadviazal práve na to členstvo v zbore poradcov predsedu vlády Slovenskej republiky a zaujímalo by ma, ako sa vlastne človek dostane na takú pozíciu, lebo napríklad vieme, že niektoré politické hnutia verbujú, alebo teda do parlamentu dostanú poslancov prostredníctvom toho, že ich stretnú na schodíkoch, niekde sedieť a zoberú ich. Bol aj toto váš prípad? Stretol vás nejaký pán premiér na schodíkoch a zobral si vás, že poďte mi robiť poradcu, alebo to bolo možno trošku nejak inak? V prvom rade asi platí, že ak robíte individuálneho poradcu pre nejakú osobu, tak je pravdepodobné, že tá osoba buď si vás vyberie na základe nejakého osobného poznania alebo na základe nejakého odporúčania. Ja som nastupoval do pozície člena zboru poradcov predsedu vlády na základe intervia, ktoré bolo so mnou robené v decembri 2021 a vtedy na tom interviu sa zúčastnilo niekoľko pre mňa neznámych osôb, ktoré ma zavolali na pôdu úradu vlády. Samozrejme, tie otázky smerovali k mojej odbornosti, pýtali sa ma aj na nejaké politické aktivity v minulosti, to sa overovalo, ale v zásade to bolo veľmi korektné a viem, že ešte som dával k dispozícii ako keby kontaktné údaje na osoby, ktorým bolo možné zavolať, aby si overili to, čo som im rozprával. To znamená, bola tam napríklad moja bývalá školiteľka, boli tam nejakí ľudia, ktorí ma poznali z profesného hľadiska a priznám sa, nikdy som si neoveroval to, či reálne boli kontaktovaní a či na základe aj ich odporúčania som sa do tej pozície dostal. Ale je pravda, že potom od januára 2022 som začal pôsobiť v tejto pozícii. A spočiatku mi to nedávalo až taký veľký zmysel, pretože tá komunikácia viazla, nebolo to veľmi vydarené a až neskôr som pochopil, že to súviselo s tým, ako bol nastavený zbor poradcov. Celé sa to zmenilo v marci alebo v apríli v roku 2022, kedy zbor poradcov ako šéfka prevzala Elena Kohútiková a musím povedať, že pre mňa toto bolo jedno z najlepších období z hľadiska toho, že v istej fáze života sa niečo učíte, hoci už máte pomerne veľa za sebou. U Eleny som sa naozaj dokázal, tak povedať, učiť každý deň a aj teraz, keď sme sa lúčili, pretože sme ukončovali tú našu spoluprácu, tak som aj vravel, že ona bola jednou z tých najdôležitejších osôb, ktoré ma udržali v tom zbore poradcov. Ona bola tá, od ktorej som sa učil, ako manažovať veľký počet ľudí s rôznymi egami. Keď sme boli na nejakých stretnutiach, v ktorých sa zúčastňovala aj ona, tak naozaj som videl, ako sa dá pracovať s tými ľuďmi. A ja sám o sebe nemám nízku mienku, ale napriek tomu môžem povedať, že v tomto prípade som bol iba žiakom. Takú rýchlu súku by som mal možno. Ste spomínali, že ukončujete tú spoluprácu spolu teraz s odchádzajúcim pánom premiérom Ódorom. Neočakávate, že vám príde ponuka pokračovať v zbore poradcov pod novým vládnym kabinetom? Už u premiéra Ódora to bola špecifická situácia, pretože ja som predtým, aspoň pokiaľ ja si to dobre pamätám, nikdy pána Ódora nestretol a ja som sa vlastne k nemu dostal vďaka tomu, že Elena Kohútiková ako šéfka zboru poradcov pokračovala, mala so mnou dobrú skúsenosť, myslím z toho profesionálneho hľadiska a oslovila ma, že teda či budem ochotný pokračovať. Ja som súhlasil a nikdy som to neľutoval. Bolo to naozaj výborné obdobie, kedy sme ako zbor poradcov fungovali podľa mňa veľmi dobre a mali sme naozaj ako keby vytvorené podmienky preto, aby sme mohli uplatniť tú našu expertízu. A tak ako ukončil svoje pôsobenie pán premiér, ja som v ten istý deň, vlastne keď sa menila vláda, podal žiadosť o rozviazanie pracovného pomeru so zborom poradcom, čo mi príde úplne štandardné, pretože ak som raz poradcom u nejakého človeka, v tomto prípade u pána predsedu vlády Ódora, tak odchádzam spolu s ním. Neočakávam, že by som teraz dostal takúto podobnú ako keby ponuku, ale samozrejme do budúcna to nejako nevylučujem. Pre divákov by mohlo byť zaujímavé aj počuť to, že či máte vo svojom osobnom alebo profesijnom živote nejaké krátkodobé alebo dlhodobejšie ciele. Ak také sú, tak by ste nám mohli prezradiť, aké sú to ciele. Ten krátkodobý cieľ je veľmi ambiciózny a je to
splnenie alebo teda naštartovanie a úspešné ukončenie inauguračného procesu. To znamená, chcem si zažiadať o profesúru, kritéria by som mal mať splnené a teda dúfam, že v priebehu tohto semestra riadne podám žiadosť a potom samozrejme budem postupovať podľa zaužívaných a platných procedúr. A ten dlhodobý cieľ asi súvisí s tým, že ešte by som pekných pár rokov chcel prispievať k rastu univerzity, pre ktorú pracujem, to znamená Univerzity Komenského a zároveň mám takú výzvu osobnú, že veľmi rád by som prispel k tomu, aby systém verejnej správy na Slovensku začal fungovať oveľa efektívnejšie, ako funguje. Ale to je samozrejme niečo, čo nedokážem ovplyvniť samostatne a kde je otázka, či budem k tomu vôbec zavolaný. Spomínali ste veľa povinností alebo teda inštitúcií, ktorých ste zapojení pracovne, tak k tomu mi tak prirodzene prichádza na jazyk otázka, že a čo voľný čas? Máte nejaký? A prípadne, keď nejaký voľný čas máte, že ako sa tak nejakým spôsobom zrelaxujete od tých povinností najradšej? No, musím povedať, že mám šťastie na rodinu a na ľudí okolo mňa a aj vďaka tomu tie voľnočasové aktivity sú relatívne pestré. Keď si len spomeniem, tak tento víkend sme strávili s deckami, boli sme sa pozrieť na nejaké športové podujatia, hádza na futbal, spolu sme si pozreli rugby, obaja sú športovci, takže ja pomerne často cez víkendy idem podporovať jedného alebo druhú, lebo venujú sa aktívne športovým aktivitám. Zároveň veľmi rád chodím do prírody. Mám veľmi, veľmi rád históriu aj geografiu, to znamená, snažím sa to spájať. Pamätám sa, že keď ako malé dieťa som nemal veľmi možnosť cestovať kvôli aj situácii v rodine, tak som stále sníval o tom, že budem raz cestovať. Kupoval som si rôzne cestovateľské časopisy a vlastne celé som si to začal naplňať zhruba, keď som mal 19-20 rokov. A teraz po ďalších 2 desaťročiach môžem povedať, že navštívil som okrem Antarktídy všetky kontinenty. V Európe mi chýbajú posledné 2 krajiny. To znamená, akože z hľadiska takého naplňania cieľov snažím sa žiť aktívny život, zbieram predovšetkým zážitky. To je to, nezbieram magnetky, nezbieram nejaké iné veci, ale páči sa mi zbierať zážitky, zdieľať ich s inými ľuďmi a to je niečo, čo mi nikto nikdy nevezme a čo teda má pre mňa hodnotu. Áno, iba podotknem, že kto by chcel zdieľať zážitky pána docenta spolu s ním, tak je veľmi aktívny na Instagrame a rád zdieľa svoje zážitky. Takže môžete takto sledovať po očku jeho zážitky. A teraz by sme vám dali veľmi radi priestor na nejaké záverečné posolstvo pre študentky a študentov, ktorí teraz študujú na vysokej škole momentálne. Toto je inak taká pomerne ťažká otázka, lebo je hneď niekoľko vecí, ktoré by som pravdepodobne chcel odkázať. Ale možno, že tá najdôležitejšie je, že snažte sa na sebe naozaj pracovať, pretože tá tvrdá práca, ktorú do seba vložíte, sa vám skôr či neskôr nejako zúročí. A moja taká výzva je, snažte sa byť lepší, ako sú vaši terajší pedagógovia. Ja som to totiž zvážil, keď som bol v Nemecku a keď mi môj profesor Kamphausen kedysi dávno povedal, že Daniel, ja chcem, aby si bol lepší ako ja. A pre mňa to bolo až šokujúce, že profesor nejaký vysoko postavený chce tu od nejakého doktoranda zo Slovenska, aby bol lepší. A on mi to vtedy veľmi jasne vysvetlil, že ak raz budeš lepší ako ja, to znamená, že si prevzal všetko, čo som ti dokázal odovzdať ja a zároveň si bol ešte schopný alebo mal si kapacitu stavať na tom a posunúť naše poznanie alebo to, v čom si sa zlepšil ešte ďalej. A to je v podstate aj spôsob, akým sa celá naša spoločnosť môže posúvať vpred. Akým nebudeme stagnovať, ale akým sa budeme posúvať vpred. To znamená, že naozaj investujte do seba, pracujte na sebe. Ono sa to zúročí aj pre vás ako jednotlivcov, ale zároveň aj pre spoločnosť ako celok. Motivačný záver. A ďakujeme. To by sme chceli poďakovať našemu dnešnému hostovi, docentovi Danielovi Klimovskému. Ďakujeme. Ďakujem za pozvanie. A našim divákom chceme poďakovať za to, že nás dopozerali až sem, za to, že nám posielate vaše tipy, koho pozvať na budúce. Takže už teraz sa veľmi tešíme na ďalšej časti projektu Tvárou v tvár. Ďakujeme, dovidenia. Dovidenia.